Čo urobíš, keď ti srdce zavelí? Zober sa a choď. Zoberieš prvý stop a neriešiš smer. Tak šťastnú cestu. Stále nič. A čo tak šutrom trafiť túto vec? Yes. Cesta sa začala dobre. Nákladiak so senom a na ňom krásna kočka. Vyskočil si na korbu a bavili ste sa o hudbe, živote a svojich ex. Zdalo sa ti, že celkom... Ale nie, žiadne namýšľačky. Ak jej dáš mailovú adresu, pošle ti super screensaver. Podala ti fixku a nastavila ruku. Trochu sa pri tom klepeš. Zvládaš to? Obrovský dav sa tlačil pred veľkou dierou vyhlbenou do zeme. Čo sa tu deje? Vy to neviete? Práve skolaudovali prvú stanicu slovenského metra. A kam to vedie? No to by rád vedel aj konštruktér. Vraj urobili menšiu chybu vo výpočtoch. Toto ťa neodradí. Zídeš po rebríku dolu a prihlásiš sa na skúšobnú jazdu. Po príchode na konečnú posielaš inžinierom takýto e-mail. Magori, metro vedie a zdodal si ho mesta. Na tejto chate ťa čaká iná krvná skupina. Stretávaš starých známych, aj nových neznámych. A dobre vieš, že neskôr sa všetci stretnete na čete. Tvoj zadumaný výraz zmiatol aj šoféra sanitky. Hej, chlape, nie je ti nič? No, zlomil som si obe nohy a do toho ten žlčníkový záchvat. Tak to ťa musím hodiť do okresnej nemocnice. Nič viac si ani neprial. Počas cesty sa zázračne uzdravíš. Ten kamionista s bokom bradami vyzerá sľubne. Hej, šéfe, zobrali by ste ma ďalej? Len ak mi pustíš môj najobľúbenejší song. Trvalo ti len pár sekúnd, kým si našiel dobré internetové rádio a... Elvis stále žije. A ty sa presúvaš o 3 kilometre vpred. Keď sa dobre vyblázniš, na nohy ťa zasa postaví hudba. A len ty vieš, kde hľadať tie správne beaty. Yes. Húbte si, mladý pán, lietajúci koberec, originál, žiadny šmejt. A čo zaň chcete? Nič, len keby ste mi mohli urobiť dobrú reklamu na webe. Žiadny problém. Počestný kupec sa volá Aladin. Jeho koberce sú kvalitné a vo vzduchu sa nekrčia. Koberec od Aladina, viac ako koberec. Nie je surf ako surf, ale rýchlosť je podobná. Až sa ti z nej točí hlava. To bol nápad sledovať Godzillu na YouTube. Celú noc sa prehadzovala a nespala ani sekundu.
Vraciaš sa späť a hľadáš dobré miesto na spanie. Wow! Kino je skvelý nápad. A keď je film katastrofa, tak si jednoducho stiahneš iný. CD na značke a vlajočky na kapote bude rešpekt. Divokistanský prezident prišiel na oficiálnu návštevu. Vysvetľuje tlmočníčka. Zdravím vašu krajinu! Dodáva prezident. Len máme malý problém. Meno vášho prezidenta sme zabudli doma. Tieto otázky zvládaš aj bez internetu. Kým ubieha cesta, ukážeš na mape aj to, kde nájdu prezidentský palác. Zdravím vašu krajinu! Zamáva ti prezident. Na festivale si chcel byť len jedným z davu, ale pre niekoho si ten jediný. Zavináč ti pripomenie, že kto si tu chýba. A ty odrazu vieš, kam ísť. Ozvalo sa z krovia hneď vedľa značky Pozor zver. Koniec randy, pre tebou stojí ozajstný medveď. Hamba, nehamba, berieš nohy na plecia a utekáš. Utekáš 2 km naspäť. Medveď to vzdal, až keď dostal na bicykli defekt. Len čo si zdvihol ruku, zaflekoval pri tebe Ford Mustang, idúci na zraz veteránov. Šofér je trochu horenos. Počuješ ten motor? 8-válec od Fordu. Vieš, kedy bol vyrobený? Nájsť to na webe je pre teba hračka. 1964! Hrdý majiteľ uznanlivo kývne hlavou a odvezie ťa o 2 km ďalej. Blahoželám, našiel si svoj cieľ a za to ťa čaká sladká odmena. Čo urobíš, keď ti srdce zavelí? Zober sa a choď. Zoberieš prvý stop a neriešiš smer. Tak šťastnú cestu.